Jo, čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videa. Dneska budeme hrať s mojím kamošom Fortnite, s kamošom konkrétne s Lišiakom. Práve dostal 36. Smart. I'm smarter, I'm better. Ako vidíte, práve nič ste nevideli, fakt akože toto není. Jak ma mohol len tak zabiť? Má 30 kg jediný zo serveru. Pozri sa na psychopata. Kto tu je? Lišiak, keď si zapneme betlíky, myslí, že vyhráme, lebo pred chvíľou, keď som ešte nenatáčal, tak som s Lišiakom vyhral. Dal som tam asi že 4 headshotky zo snipov, takže sa tam veľmi darilo. Nebolo to tak hrozné. Nebolo to tak hrozné, jak s Majkým, keď som to natáčal. Že som proste zapol betlík a hneď som skapal. Takže bolo to oveľa lepšie. Takže. Tento one. Ale však som ho zabil, more. Koľko to ešte budeme hrať? Už ma to fakt nebaví. No, dobre. Čo? Ešte chvíľu. Ideme sa zabiť na full damage. Oh my god. Idem z neviditeľný toto. No, už som to zneviditeľnil. Paráda. Že mám rýchle edity. Toto sa už vyhelovalo. Kto ma podkopal? Kto tam je? Ty si tam, Lišiak. Hej, kamoč, pozri sa na to PlayStation hráča. To, čo som spravil. Počkaj. Mr. Savage. Počkaj. Lišiak, kde si? Práve idem odísť. A to som troška viacej odišiel, jak som chcel. Čo tam robí ten typek? Bez mozek roka. Vidíte na ten double kill. Ste videli? Bum bum, šakataka. Mne sa to vždy lagne pri týchto schodoch. Neviem prečo. Návšteva prišla. Líšak. Čo chceš? Čo chceš? Ne, neprechádzajte všetky steny už. Už si mi to spravil veľakrát, ublížilo mi to. Ne. Kámo,
Ľudia, ale však on úplne prešiel cez všetky steny, proste, že why? A počkaj. No, jak tam vyskočíš, no? Jak tam teraz vyskočíme, opičky? Aha. Ty sa tu teleportuješ. Aj ty opica jedna malá. Bum. Ja viem, čo spravím. Nechaj ma. Ty eze boom. Pozri. Tak ja som myslel, že mi pôjde aspoň stavať, no. Ja som nechcel urobiť toto. A to prečo? Poď, zabij ho, lišiak. Verím ti. To je náš lišiak. Čo? Čo? Dobre, hej, posledný kill a Battle Royale. Nie. Čau, psycho. Ale nezabíjaj ma, ty Elze Boom 1. No počkaj, dostaneš takú bombu, že sa rozplačeš. Počkaj, ja som ešte nedal posledný kill. Nedáš, lebo som tu ja. Neprechádzaj mi cez steny. Ešte tohto hore malého smrada musím zabiť, ne? Pinky Puma. Dobre, môžeš to líbnuť. Jaj. Ľudia, ak sa vám toto video bude páčiť, dúfam, že dáte like aj odber. A dúfam, že to dáte. No, ako som hovoril, že sme tu minulú hru vyhrali, tak sme aj vyhrali. Braši account level 1056. Gold 1 rank. Čo môj bratranec má elite. No poď. Let's vyskúšať. Let's try this. Čo prosím? Čo je toto? Peter Griffin prezlečený. To je nice. To je good. Toto. Hej. A však možno keď ho dostaneš, tak až potom to bude fungovať. No tak sa snaž, zase ti to poviem jak minule, že snaž sa. Hej, ja som pod mapou. Nevyhadzuj korunku. Ty si... Kámo, hej, ale... Bro. Poď, ideme. Bum, bum, bum. 60, 70, 80, 90. Ja neviem počítať. Počkaj, tak toto bude. Neuhynej sa. Tak ideme zase jak na začiatku hry. Však som nechodia tryhardery. Jediný ja som tam tryharder. No hej, do hentej zlatej lokácie. Radšej pizzu.
Bam. Dúfam, že to vyhráme znova a budeme mať korunkové viny. Dajte like, dajte like. Ak chcete, aby som natočil ďalšie video z CSK, tak choďte si pozrieť na to video, čo som tam natočil a dajte na ňo určite like, aby sme tam na tom videu dosiahli 10 lajkov a natočím ďalšie také video. Takže nebudem mať lagy. Si v pohode, máš 1 HP. Come pickaxe fight. OK, toto som ani neviem, jak zvládol. Nechcem teba. Chcem tvoje veci. Nice. Nie do začiatku. Killy. Hej, daj mi arko. Nice. Tak, toto spravíme. Počkaj, Lišek, mám pre teba mini darček. Zabil som tu 2 dua. Počkaj, tu máš. Tu máš ešte vajcomet. Nestrieľaj, zober si medkit a tam máš vajcomet. Ja som si pokupoval healy. Dám si 2 minička, či biggy. A zoberiem toto miničko do zásoby. Lišek, myslíš si, že toto vyhráme? Možno. Ani nehovor možno, proste musíš iba. Musíme, vyhráme. Vyhráme. Vidíš, dal som 4 killy, tak... Nemá scope, ale nevadí. Počkaj, Lišiak malý. Typek. Dostaj snipe. Tak nedostaj asi. Čo tu sa za nubou? Ja som na ňo minul všetky náboje do snipy. Nehač mu medkit. Musíš byť zlý. Nedáš mu ani cent. Tak. Dík. Ja som potreboval s tým veľkým skopom tú snipu. Táto nemá žiadny. To je smutné. Nemusíš. Nájdeme, keď zabijeme typkov. Jak môže takýto veľký shooter mať iba 600 HP? A takýto malý má tiež 600. Nechápem. Aj nič. Sa nedá. Oj, typci. No, dávaj. Snipu nemám dobrú. Hej, ináč tam hore sú typci. Dobrá nabídka. Yes, snipa. Nemá ten najlepší scope, ale má ho dobrý. Pozri. Víš, on tam má tú kocku. Čo je tiež dobré. No, kde sú? Počkaj, ja tu mám čestku. Gim.
Ryšak, či oný, jak sa voláš? Lišak? Nie, Ryšak, Lišak. Kde si? To si až tak ďaleko? A máš tam typkov, že? Tak už idem. Ich pikeksuješ? Takže sú to nobovia, že? Máme kamoša. Však je tu úplná strelba a tyba. Máme kamoša, juchu. No vidíš, tuto sa strieľajú smradí mali. To. Poďte. Komando, Lišak and Funny. Nice. On ma hitol, vieš, tak som to musel odplatiť. Tu máš shotgunu. Ona má scope, tvoja obľúbená. Ja mám? Aha, dobra. Ja som ťa chcel ponúknuť. Aj keď si ho nezobraš, nevadí. Nemáš big shield? Nevadí. To niekde bude určite. I'm behind you. No už mám shieldy. Tieto guličky. Dobre, som nahilovaný. Thank you for ammos to my sniper. Zase tu je vajcomet. Nie. Darček. Daj mi snipu. Máš epické SMGčko. Jak hneď prišiel. Som. Môžeš ísť sem, aby sme mali zónu. Na zónu, poď. Nemusíš driftiť, hej. No tam. Aby sme videli zónu, aká je. Nový vlak Mercedes G. Takže ide rýchlejšie, iba 58. Hej. Že to ide rýchlejšie. No poď, ideme zabiť nuba. On tu má vždy pri sebe Gčko. Už nemusí. Ja som Bountyna. Nie. Bountyna došla. Došiel ten. Kde je ten? Kde je boss? Kam odišiel na prechádzku? Tu není. Hej, ale... Hej. Nie, nemáme kartu. Nezobrali to. Nie, aj 200 ping. Tam sú typci. Aha, tam sú na streche typci. Tam sú. Dead. Tam hore sú, hej, tam. Peter Griffin. Heda? Poď tam rýchlo. Choď, ja ťa dobehnem. Rýchlo. On po mne strieľa. Ešte nevie, že ho čakám ja. Crack. Dead. On mal shotgunu mytickú, zober si. Where is my... Daj mi toto. Tak, dobre. Už to sedí. Má Yes! Nie, to je táto škareda s tou guličkou. No, big shieldy. Máme big shieldy. Máme big shieldy, Lišiak. Máme big shieldy. Počkaj. Nechoď nikam. Lišiak, tu máš toto, ten movement. Haló? No, máš movement.
Ale to máš nekonečné, to si dober. A tu sú darčeky. A ako vidím, tak kto asi u teba strieľa sa. Ja som to... Som to rozbil dron. Aha. A čo padlo? Epickú, to bolo. SMGčko. A Jaj, tu je ten boss, už ho vidím. Kámo. Všetci dead. Poď, zabil som už bossa. Yes, baby. A konečne budeme vidieť zónu. Spravil som to. Máme zónu. O chvíľu je pri nás zóna. Zóna sa spawnuje pri nás, takže fajnovo. Ale ten tvoj bot, on tu iba stojí. Ale to on sa čaká na mňa, ne? Sa vie iba teleportovať. No poď ideme. Tuto je budúca zóna. Takže ideme tam. Hej, Rišo, či on je lišiak, nie ryšiak, zase som sa pomýlil. Typek. Nok. Neboj, ja ťa zachránim. Ja som Mr. Bombastic. Neboj, ja to dám. Ja som ja. Dostal? Prosím, poď. Yes, je tam. On ťa revivuje, dobre. Kámo, ja som to dal, bro. Zase. Aha, ja tomu botovi musím ukázať, kam má ísť. A ja som to zvládol zase. A pre teba dá... Kokso, 9 HP. Snipu? Ale toto som fakt, že nečakal, že tu proste zrazu prídu typci. Ale nevadí, dal som to. Ale zase, jak sme to minule hrali, proste iba, že woho, sme mŕtvi, o nie. A iba zrazu som ich všetkých vyzabíjal. Akože, hej kamo, hej, ľudia, pozrite. 10 kilov mám. Akože, good. No poď ideme do tej zóny. Zóna sa nachádza tu. Takže ideme tam. A budeme v zóne. Ale ako toto bolo fakt tesné. Kuk. Typci? A prečo nejdeš za mnou? Nemôžem. To dole. Kde sú? Aha, vidím. No, dead. Jeden dead. Jeden je dead. Dead. Všetci dead. Ja to tam idem pre istotu preskúmať. Je tu ešte jeden. Crack. Ja milujem tieto snipy.
No počkaj, aha. Logika, ja som podkopal, teraz je mŕtvý. On to stihol. Smrad. Headshot. Naboje do snipy mi daj. Hej, oný lišiak, chod do zóny. Si tam? Dobre. Ja idem za tebou. Stíham všetko. Fighting. Tak sa skry sa, lebo všade sú fighty. A ja nestíham všade chodiť, vieš. Som si nezobral potypkový ten matro. Počkaj, už idem. Jedného som snajpom, Makrek. Druhý. Zabiješ ho, musíš. Tretí. Zabil si všetkých? Hej. No hej, lebo ja som jedného z nich, dal som mu snipe z diaľky, tak som ho nahitoval. My sme teraz neporaziteľný fakt, akože konečne normálny betlík do videa, vieš, proste, že konečne, že win. Yes, bro, my favorite scope. Dnes som epickú túto. Snipu. Ukáž, akú. Aj 20 nábojov. Nemôže brávám to. Ukáž. Áno, toto je tá moja... Fuj, grc. Dobre si toto. Máš náboj jedný? Toto ja chcem. Ja mám lagy. Nemusíš mi hádzať, ja mám full náboje. Na lagy. Oh no. O nie. 700 ping. O nie. Môže sa okempiť niekde. Poďme do zóny hlavne. Ty si na motorke? Dobre. Chod do zóny tam, áno, presne tam choď. Dobre, ping sa mi už ukludnil, už mám ping 19, už sa mi ukludnil, už sa mi to nebude sekať. Čo robíš? Sú poslední dvaja proti nám. Zóna už uteká, takže je dobre. Ideme sem. Ľudia, dúfam, že to vyhráme. Ináč bude zase špatné video. Jak hento s tým Majkým. Kuk. Poď, lišiak. Kde si zás? Čo? Čakám na ňo, to tomu. Však on sa za tebou teleportne. No niekde blízko. Úplne niekde zabijú. Nová zóna. Jeden typek. Jeden zomrel. Takže oni boli dve sola. OK. Ja mu dám snipe. Na konci dáme gridy. Počkej, poď do zóny, on bude niekde v zóne určite. Nemusí byť v zóne. Poďme zatiaľ do tej starej zóny a potom budeme... Potom pôjdeme do tej novej. Ľudia, poslední traja ľudia sme v hre. Poď tu buď. Tak tam není. Nejme sa pozrieť na... Ne. Musíme byť pri zóne. Vravím pre auto. Choď. Vlak ide. Tu máš halienov máš. Máš tu halienov. Koľko halien. Poď sa raj rýchlo.
Som. Áno, to bude, že hide and seek. Battle Royale, hide and seek. Jazdí po mape, kým ho nenájdeme. Tu je. Dead. Yes, braši. Let's go. 2 viny za sebou, bro. Akože good. Dneska sme boli v tejto hre úspešní. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, tak nezabudnite dať like, odber a zatiaľ čaute.